Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 12 nápoved, žiadne ovplyvnenie. 4-krát toľko bodov. To musím dokázať. Taliansko a Penínsky polostrov. Mark Messi je New York Rangers. Dobre. Takže 2 štvorce, 1 štvorček je 7. 1 štvorček je 7. 7 trojuholníkov, 8, 9 trojuholníkov, 1 trojuholník je 3. 7 x 3 je 21, takže elipsa musí byť 1. Všetko vynásobiť 21. Skinner. Nechávam to pustené až do konca. Pokračovať. Nosiť drevo do lesa, robiť zbytočnú prácu. Pevnosť kosti, vápnik, železo a vápnik, vápnik a fosfor. August, október, september. Dvadsať dokopy, 13, 15, 16, 4, 20. Ararat, Turecko, Spielberg, Brno. Ikaros, Bosk. 180. Ivan Olbracht. Že by Kamil Zeman. Áno. Osem krát sedem je 56. Younger 68. Kosovo 2008. Áno. Tuto nejaký kopec. Tento. Štvorka. Dva, tri, päť na druhu, 25. 9 má 1, 2, 3, 5, 7. 3, 7. Takže keď bude 9, bude 7, je to prehadzované. Pán prstenov, Tolkien, post Šižiny, Arabal. Aké číslo chýba? 2x5 je 10, to nám už nepasuje tu. Dokopy 14, 16. 14, 16, že by 12, to by bolo 10. A keby bolo na 18, to by nešlo, to je 10. Nie, malo tam byť 8, 8 a 2 je 10. 10, 16, 14. Prečo 8? 8. 2, vydeliť 4, sčítať 10, odčítať 6, 8 je 2, áno, malo sa to odčítať. Dobre, aspoň že viem do budúcna, čo to bude. Arktída nie je kontinent.